800 miliónov eur pre Slovensko. O necelú minútu pokračujeme. Európsky parlament mimoriadne uvoľňuje vyše 47 miliard eur, aby členské krajiny mohli začať okamžite čerpať peniaze na boj s pandémiou. Slovensko si z tohto balíka zoberie takmer 800 miliónov. Majú ísť najmä do zdravotníctva a podpory podnikania. Naťahovanie sa s Poľskom a Maďarskom o celoeurópskom rozpočte